Na základnej škole mi pani učiteľka otrepala hlavu o tabulu. Prešla som si korporátnym svetom 20 rokov, že ako vlastne začína ten proces toho prebudenia sa. Ja napríklad neviem, koľko zarábajú taký netuším, vtedy som tam zabila nejakých asi cez 3 000 eur určite. No. My sme odleteli vtedy s manželom mojím 3 týždne po jeho smrti na Bali, že táti, čo mám robiť? Práve pri jednej tej meditácii prišla úplne jasná odpoveď od neho, že začni malovať anielské obrazy. Ty si zažila aj pobyt v tme. Ona točia nejaké seriály pre Markízu. Áno, však? Markízu, áno. Takže ty máš aj takú, že známu dcéru. Nie, v pohode som. Hej, v pohode. Niektoré dievčatá tu mám také, že vystresované. Fakt? Nie, vieš čo, už som natáčala viacej tých podcastov, takže toto je asi, tak už určite 5., 6. podcast. No aj, vieš, aj bola som už aj pred publikom, že som rozprávala pred veľkým live a že o tom, čo som. Som riadny stres, harču vrdle. No som, ale čím častejšie človek veci robí, tak tým sa v tom cíti potom lepšie. Vieš, že jasné, tá prvá liveka to bolo ako úplne, že adrenalín, emócie, ide to aj cez tú červeň. A ja ešte mám aj taký zážitok z detstva, že na základnej škole mi pani učiteľka otrepala hlavu o tabulu pred celou triedou. Čo? A tam obrovský blok, až priam trauma. Hej? No a celých tých 20 rokov, čo som ja potom v korporáte pracovala a postupne som sa vyvíjala vyššie a vyššie, tak už boli situácie, kedy som musela predtým... Potom si svojich kolegov trieskala im hlavy. Nie, ale bol to veľký stres, ti poviem, že normálne, že vystúpiť pred pár ľudí, len pred môj tím napríklad, a úplne som mala stále vnútorný stres z toho, že či hovorím dobre, aby som nezlyhala, vieš, že stále som to tam niekde na pozadí mala, takže som to musela normálne liečiť cez terapku. No. Neboj sa, tu ti nikto nebude hlavu trieskať o tieto penové odzvučnenia. Môžeš byť úplne v kľude. A je to príšerné, to bolo asi aj za komunistov, nie? Áno. A tam tá školská výchova bola dosť drsná, čo som počula aj od mami, od babky, že vás mladili riadne. Áno, išlo to aj cez fyzické tresty, naozaj, ale toto bola vec, ktorú ja som vytesnila, ja som na ňu zabudla. A že raz mi ju pripomenuli spolužiaci a postupne som si to začala spájať s tým mojim problémom, že prečo ja neviem vystúpiť pred ľudí, veď to, koľko ľudí proste vystupuje a je to pre nich proste prirodzené. Hej. A ja úplne, že obrovský stres, no a potom mi to docvaklo, že vlastne táto situácia mi to spustila. No. To si musela ísť veľmi hlboko do svojich spomienok. Áno. A prežiť to, na novo celé. A opraviť si to, tak, presne. Aj si sa stretla s tou pani učiteľkou? Veľakrát už potom, jasné. Aj sa ti ospravedlnila? Nie, myslím si, že ona si to nepamätá. Takisto ona musela prežívať nejaký emočný vtedy stav svoj, čiže ona v tej chvíli reagovala ako automat. Hej. A nepripomenul si je to? Že ďakujem vám, pani učiteľka, trieskali ste mi hlavu o tabulu. Nie, no práve, že keď to chceš preliečiť, tak nemôžeš ani v sebe držať ten hnev nejaký, alebo tú bolesť. Čiže aj cez takéto veľké odpustenie a pochopenie tej situácie som si musela ja sama prejsť, vieš? Inak to je obrovská vlastnosť, lebo ja mám také, že do mňa kameňom či chlebom, ja do ňoho ešte vieš takéto, že a ty si mi však počkaj, hej. Takže. Toto už nie, však určite vždy riešime veci, podľa mňa z tej úrovne vedomia, v akej sa nachádzame. No a keď sme niekde, že v pivničnom priestore a vidíme len cez také malé okienko, tak máme veľmi malý ten rozhľad. Ale keď človek so sebou robí, pracuje a ide postupne vyššie a vyššie, tak keď sa postavíš v paneláku na 12. poschodie, tak vidíš lepšie, než z tej pivnice, vieš? Presne. Čiže, tak. A to je postupný nejaký vývoj toho človeka, že keď ide viac do toho nadhľadu, tak už čokoľvek potom v živote prichádza a sa mu deje, tak už sa na to pozerá, že aha, tak toto som si ako vytvorila. Napríklad ja to tak mám, hej, že tak túto sračku som si ako dokázala vytvoriť, vieš? Lebo sme tvorcami toho života.
A mne sa to veľmi páči, že začíname úplne takto a že ten tvoj pohľad bude, a poviem to veľmi úprimne, vyzretý. Hej, predsa len 20-roční ľudia nedobehnú tých 40-45 ročných. A ja sa veľmi teším na tento diel, že čo nám porozprávaš. Maťka, vítaj u nás, tuto v štúdiu. Veľmi si vážim, že si prijala pozvanie a teda, že si našla čas. A ty si v podstate, že z korporátneho sveta prišla do umeleckej sféry. A toto je tvoja tvorba a máš to oveľa viac, ale tým, že máme veľmi malé štúdio, tak náš počet obrazov je tu obmedzený. Áno. Ale poďme najskôr, že úplne na ten začiatok. Ty si, že bývalá korporátna riaditeľka, dobre to hovorím? Posledná moja pozícia mala názov regionálna riaditeľka, áno. Pre farmaceutickú firmu jednu. Ja asi nebudem príliš úplne že spomínať konkrétne tie firmy, ale áno, prešla som si korporátnym svetom 20 rokov. 20 rokov máš za sebou. Áno. Fú, koľko ľudí si mala pod sebou? No v poslednom zamestnaní 80. 80 ľudí. Wow. A je to asi iný svet. Je to úplne iný svet, no. Je, ale ja mu veľmi vďačím za to, pretože ja som bola vždy som sa pohybovala v obchode. Hej? Čiže vždy som bola na tých obchodných pozíciách, začínala som ako predajca, ako regionálny obchodný zástupca, potom ako key account manažer, potom neskôr ako area sales manažer, až teda v tom poslednom zamestnaní som bola na pozícii regionálneho riaditeľa alebo riaditeľky. A ten obchod práve mi veľmi, veľmi potom pomohol pri tom mojom nasadení, lebo jedna vec je dielo vytvoriť, ale druhá vec je dostať ho ku klientovi. Áno. Čiže presne ten sales trošku. Ja to dnes vnímam ako veľmi veľkú výhodu, že som si tým svetom prešla a že som sa naučila približiť sa ku klientovi. Takže dnes mám určité skilly na to, aby som sa vedela aj dnes približiť tomu klientovi. Umelecký svet na Slovensku je veľmi náročný. Chcem to povedať tak, že je ťažké sa uživiť na slovenskej pôde ako umelec a ty si to dokázala. Jedna z mála, nie je vás veľa, povieme to úprimne, že ľudia sa chcú venovať obrazom a chcú malovať a chcú byť umelcami, ale bohužiaľ musia sa venovať tej práci, ktorá ich živí. Áno. Ale ty si zvládla tento proces a my sa budeme o ňom baviť, že kto alebo čo sa stalo v tvojom živote tak dôležité, že si svičla z tohto sveta korporátneho na tento umelecký. Áno. Ešte predtým, ako prejdeme k tej tvojej tvorbe a k tomu celkovému flowu, tak ty si v podstate už bola vyhorená však z toho korporátneho sveta. Áno, mne sa udialo to, že ja mám veľmi veľký sklon k workoholizmu. Ja si to priznávam aj v terajšom zamestnaní. Dobre. Čo znamená u teba workoholizmus? Že pracujem veľa proste. Koľko hodín? No tak v tej mojej top asi v tom top nasadení určite to bolo 14-16 hodín denne. Čiže práca spať. Áno, práca spať. A ja som pôsobila dosť v regióne, čiže ja som prišla z regiónu, za počítač do noci pri počítači ešte odpisovačky na maily, vyspať sa a ráno zase. Čiže to bol akože a hlavne keď som prišla napríklad do novej práce, tak to vieš, chcela som ukázať, nie, že čo vo mne je, takže naozaj to som proste pracovala veľmi veľa. No a to si myslím, že sa aj podpísalo potom... Počkaj, prepáč, že ti toto skáča, na teba to bavilo? No, určite áno. Áno. Bavilo ma to. No práve tam musí byť nejaká živná pôda, alebo človek ako keby... Lebo toto sa neudeje každému. Hej, človek tam musí mať v sebe niečo zakódované, že chce dokázať. Hej? A tu sa môžeme zase vrátiť do úplného detstva, lebo ja to tak vnímam, že
za každým extrémne úspešným človekom je nejaká udalosť alebo niečo, čo sa mu odohralo v detstve. Niečo zlé, aby sme si to... Áno. Také zásah na ego, tak by som to nazvala. Dobre. A tebe sa tam niečo udialo a mala si potom ten výkon a výtlak na ten kariérny svet. Tak ja neviem povedať konkrétne, čo to bolo, aká to bola situácia. Či to bola výchova mojich rodičov, dajme tomu, alebo prísna výchova mojej maminky. A už neviem dnes povedať, že čo toto vo mne aktivovalo, ale mám to proste tak zvedomené, že tak to je. Že jednoducho ľudia, ktorí majú ten enormný drive v sebe, tak niečo sa udialo v tom ich detstve a môže to byť, že napríklad som sa dozvedela len teraz pred pár mesiacmi, že keď som mala 1 rok, tak ma naši dali k starým rodičom na 3 mesiace, keď maminka už musela ísť do práce a proste tak šípim, že tam sa mohlo udieť niečo v tej maličkej detskej duši, kedy to ročné bábätko ešte vlastne je totálne pripútané na tých rodičov, na tú maminku hlavne a že zrazu je v prostredí, aj keď milujúcom starých rodičov, ale proste iných ľudí. Takže je dosť možné, a moji rodičia chodievali za mnou každý víkend, áno. Čiže ja som sa každý víkend musela s nimi rozlúčiť, určite s veľkým utrpením, plačom a tak ďalej. A bolesťou, áno. A bolesťou, čiže je dosť možné, že už vtedy sa tam aktivovalo niečo vo mne, čo ma neskôr, čo mi dávalo takú tú životnú energiu, niečo dokázať a zaslúžiť si. Super, ďalej, super, no. Je skvelé, že si to vedela takto zanalýzovať. Ale ty nie si úspešná, alebo nebola si úspešná len v tom korporátnom svete, ale aj v tomto tvojom umeleckom. A tam už nie je ten workolizmus, alebo je to pre teba také príjemné, prirodzené, nie je tam ten výtlak, ten tlak, však to robíš s takouto láskou a s takouto krásnou energiou a tvoje obrazy niečo dávajú a niečo vyžarú. My sa budeme o tomto baviť. Ale povedz nám, Mati, ten tvoj príbeh, že ten zlom, čo sa udialo potom, keď si začala vnímať, že začínaš vyhorievať a asi nejdeš dobrou cestou a niečo sa má zmeniť. Čo sa tam potom stalo? Áno, no prvé signály začali... už to bude 10 rokov inak, práve tento rok, čo som odišla. Prvé signály začali také, že proste aj to, že už sa mi nechcelo vstávať do tej práce. A tie nedeľné napríklad, bolesti v oblasti žalúdka. Klasika. Že ježiš, zase zajtra pondelok, zase do tej práce. Človek už sa prestane tešiť do toho zamestnania. Inak toto má veľmi veľa, že Slovákov, že normálne, že 80% ľudí v nedeľu, že už nemajú náladu večer, lebo idú ráno do práce. Aj to je už normálne definované ako diagnóza, nejaký syndrom pondelka, či čo, neviem, tak nejako som to niekde čítala. Takže toto boli také prvé signály. A samozrejme ten môj výkon začal klesať v práci a začala byť aj negatívna spätná väzba na ten môj výkon. Lebo som poľavila. A boli tí moji nadriadení zvyknutí na nejaký výkon a zrazu ten výkon... Na nejaké čísla? Áno. Ja som ako čísla plnila, musím povedať, že do poslednej chvíle, lebo mala som tak celkom fajn ten tým môj nastavený, ale áno, to jednoducho človek neoklame, je to vidieť aj na tom jeho možno nasadení nejakom. Takže to boli prvé signály a ja som vyhorela do takého štádia, že ja už som vnímala vo vnútri seba, že toto nie som dobre, že toto ja asi nechcem zažívať do konca svojho života. Hej. Že aj keby som odišla vtedy z jednej práce a idem do druhej, tak len zmením, ja neviem, korporát za korporát, ale zase tá ideš pointa tam zostáva. Že pracuješ pre niekoho a vlastne si neslobodný človek. Hej. Ja som to tak vnímala, že sa cítim neslobodne. No a udialo sa aj niekoľko takých tých ešte väčších znamení v rámci tej firmy, so šéfom nejaké nezhody a tak ďalej. A ja som začala tie signály vnímať veľmi citlivo a čoraz viac som si kladla tú otázku, že čo ďalej.
Hej, že už som to cítila, že som niekde... Čiže už 10 rokov dozadu áno. si začala klasť takéto otázky. No, pravda, áno. Mati, a ja viem, že to je veľmi citlivá téma, ale môžem sa opýtať úprimne na tvoj vek? A daj. Tak sme v ženskom podcaste. No, ja budem mať za chvíľku 48 rokov. No, áno, o 2 mesiace. Fakt? Ja by som ti povedala tak 40. Skvelé vyzeráš. Ďakujem. Ďakujem. Dobre, takže okolo... Áno, bolo to pred 40 ešte. Áno, niekde 37-8 som mala rokov a vtedy už som cítila, že tá moja duša mi klope znútra na ten môj obal, že halo, že toto chceš fakt robiť. No a pri tých mojich, ja som veľa cestovala vtedy, fakt, že ja som robila 50-60 tisíc kilometrov ročne a pri tých cestách ja som to nazývala, že ja meditujem pri tom. Hej, že keď som netelefonovala a nevybavovala veci a mala som chvíľku, tak som sa tak do seba pohlbovala a vravela som si, že čo by bolo takéto moje vysnívané. Vieš? A normálne som sa vtedy začala namotávať na to, že no to najviac vysnívané, čo by som chcela niekedy robiť, je, že ja by som sa chcela živiť tvorbou obrazov. Fakt. A už som sa tak videla, že mám nejakú vernisáž a že sú tam ľudia, že jednoducho tie moje obrazy sú medzi ľuďmi a že sa tým živím. Si to tak živo predstavovala. Áno, ja som to preciťovala úplne. No ale zrazu zazvonil telefon, tak ma vytrhol z tej mojej meditácie. Pani riaditeľka, treba hento, treba tamto. A som si vravela, a hneď ten môj vnútorný kritik alebo ten škriatok mi vraví, že no ale tak čo ty sa chceš živiť? Veď ty to nemáš vyštudované, tu sú iní umelci, ktorí to vyštudovali. Áno, ktorí to vyštudovali. Oni sa tým nedokážu uživiť, že kde sa ty chceš proste živiť tvorbou obrazov. Takže ma to zase vrátilo naspäť. Áno, zase si pracikovala od pondelka do piatku. Teplé miestečko, auto, benefity, istoty, pravidelný príjem. Že čo ty chceš, hej? Taká klasika, áno. No a vráťme sa teda k tomu, že si teda začala byť vyhorená a chcela si teda sa živiť úplne niečím. Prišlo to uvedomenie. Áno. A potom čo sa stalo? Áno. To aj už keď som si prechádzala rôznymi kurzami, tak viem, že ako vlastne začína ten proces toho prebudenia sa. Hej? Prvé je to, že ti príde do myšlienok, do tvojho vedomia vstúpi vlastne to uvedomenie, že čo je v tvojom živote iluzórne a že potom cez rôzne tie náhody, ako keby čo ten vesmír začne k tebe prehovárať cez nejaké znamenia alebo stretneš nejakých ľudí, ktorí ti zase niečo povedia a ty, že wow, začne ti to nejak docvakávať, že vlastne to tu všetko funguje úplne inak, než si myslela. No, takže áno. Mne prišlo toto do môjho vedomia, že už asi takto pravdepodobne žiť ďalej nechcem. Ale vôbec som netušila, že ako chcem žiť, že čo idem robiť ďalej. Jedno som ale cítila, že chcem byť slobodná, že chcem začať tvoriť niečo vlastné. Takže ja som dala výpoveď, ale stále, aj som bola na jedinom pohovore ešte do iného korporátu, ešte som to skúsila. Ešte si tomu dala, že ešte dačo vydrží to moje zdravie. Áno. Aj myslím si, že som sa im páčila, ale tam som dala takú cifru, ako čo sa týka platu, že jednoducho mi volali, že si ma nemôže dovoliť. A môžem sa opýtať, akú cifru? Koľko? Ja napríklad neviem, koľko zarábajú taký korpo. Netuším, vtedy som tam zabila nejakých asi cez 3,000 eur určite, takže to, tak je to 10-11 rokov dozadu, hej, keď sa to celé dialo. Áno. No, ale takže vtedy som si vravela, že nie, tak idem ja teda už po vlastných. No a opäť ten vesmír mi priniesol do života ľudí, ktorí teda sa dozvedeli, že odchádzam z firmy, kde som pracovala a chceli ako keby, že platiť za to, čo som sa ja naučila v tých firmách. Moje know-how, presne tak. Tak si vravím, že wow, že to môže byť tá cesta, hej, že vlastne môžem sa stať slobodnou a budem školiť, že budem
školiť iné firmy, ktoré takisto majú nejakých obchodníkov alebo proste svojich zamestnancov, majú nejakú predajnú sieť, tak ja ich budem vzdelávať na tie obchodné zručnosti. Budeš taká sales lektorka, alebo... Áno. No a to sa aj naozaj udialo, že ja som si vlastne založila takú malú agentúru a začala som oslovovať rôznych klientov a už sa mi to pomaličky začalo aj rozbiehať. Už som mala fakt, že niekoľko stabilných klientov, ktorých som chodila pravidelne školiť a začala som si generovať postupne príjem, ktorý bol už o čosi vyšší, ako som mala v tom korporáte, hej? Tak si vravím, že wow. A bola som slobodná. No, lenže do toho prišla tá udalosť veľká v mojom živote a mne zo dňa na deň teda zomrel tatino. A nikto sme to nečakali. Takže to bolo niečo, čo som ja veľmi dlhý čas potrebovala aj spracovať. Vtedy moja tá životná energia klesla na minimum. Fakt, že to som si aj nevedela predstaviť, že by som ja mala ďalej pracovať v tomto nasadení a školiť ľudí a hľadať nových klientov, pretože moja životná energia bola na nule. Takže ja som vtedy sa potrebovala opäť zamestnať ešte na chvíľku, aby mi kvázi ďalšia firma pomohla vykryť ako nejaké tie moje životné náklady. A to sa stalo, že som ešte vlastne na 3 mesiace sa zamestnala a práve do tej farmaceutickej firmy, ktorá ma aj veľmi dobre ocenila. Naozaj, že tam to bolo výborné z hľadiska tej istoty. Ale pre mňa, ja keď som deň predtým, ako som mala nastúpiť do tej firmy, tak som plakala doma úplne, že ja som... Že nechceš tam. Veľmi som plakala a som to nevedela vôbec, že prečo, veď som dostala pozíciu, ktorú nevedeli pol roka obsadiť. Takže aj, vieš, preto moje ego to bolo také, že wow, že zrazu, že si vybrali mňa a že naozaj som bola veľmi taká hrdá na seba, ale na druhej strane som si vravela, že už toto nechcem ja. Že ten proces, cyklus by sa opäť opakoval. A to obdobie, keď si stratila tatina, bolo to pravdepodobne veľmi náročné. Veľmi. Zdrvujúce. Takže si nepracovala? No, my sme odleteli vtedy s manželom mojím 3 týždne po jeho smrti na Bali. A tam sa udialo to, že mne sa darilo s tým tatinom sa spájať. Hej, čiže to bolo pre mňa, predtým sa mi to nikdy nestalo, hej, mali sme nejaké úmrtia v rodine, či to boli babičky, detkovia tak, ale s tým tatinom my sme boli tak prepojení, že on ku mne stále prehováral. Že ja keď som sa dala do meditácie, tak ja som neustále počula jeho hlas v hlave a my sme viedli dialog. To nebol to, že monológ jeho, ale bol to dialog. Čiže sa rozprávali. Áno. No a teraz pri jednej meditácii... Wow. Dobre. Pri jednej meditácii na Bali, teda pri očiach... Počkaj, vrátime sa, Maťka, ešte k tomu tvojmu spojeniu. Toto je veľmi zaujímavé. Áno. A ako to vyzeralo prvýkrát, keď ste sa spojili s tatinom? Ja som meditovala si a zrazu si ho uvidela alebo počula? Nie, mne to išlo cez ten hlas, áno. Ja ti to neviem... Nedá sa to asi úplne vysvetliť? Vôbec nie. Jednoducho, v tom smútku hlbokom, v ktorom som bola vtedy, tak ja som neustále ako keby mu kladla nejaké otázky a zrazu mi prichádzali od neho odpovede. Čiže aj ako keby ozrejmil mi celú tú situáciu, prečo sa to udialo, pretože on odišiel pomerne v mladom veku, ešte už síce bol na začiatku dôchodku, ale ešte stále pracoval, mal svoju firmu a proste bol aktívny. Hej, čiže nič nenasvedčovalo tomu, že odíde v 64 rokoch. Ja ti neviem teraz povedať, že ako vyzeralo to prvé, ale už na tej pláži, na tom Bali, keď som tam sedela smutná, nešťastná, tak ja som mu viackrát kladla tú otázku, že čo mám robiť. A tým som myslela, že čím sa mám ja začať živiť. Že ja som stále hľadala to moje životné poslanie, lebo napríklad tie školenia, ktoré som ja robila, veľmi ma to bavilo aj byť pred tými ľuďmi a dávať im kúsok seba alebo kus toho, čo som vedela ja.
Ale vždy som bola tak veľmi unavená z toho a ja som jednoducho cítila niekde vo vnútri, že to nie je celkom to. Že nie je to ono, ano. To práve. Cítila som proste, že to nie je ako keby to poslanie tej mojej duše. No a práve preto ja som mu neustále teda kladla tú otázku, že táti, čo mám robiť? Hej? A práve pri jednej tej meditácii prišla úplne jasná odpoveď od neho, že začni malovať anielské obrazy. Normálne takáto presná odpoveď prišla, začni malovať anielské obrazy. Áno. A ja som si chvíľku myslela, že... Je to taký neuveriteľný zázrak, lebo ľudia si presne celý život kladú tieto otázky a kladú ich niekde von do vesmíru, že čo majú robiť so svojím životom a 10, 20, niektoré celý život hľadajú tie odpovede a nestane sa im to. Áno. A tebe umrel tatino a zrazu tá odpoveď prišla od neho. Áno, hlboká rána. Ja to dnes pripisujem aj tomu, že keď chceme, že všetky odpovede máme v sebe, sa hovorí. Hej? A že keď sa naozaj dokážeme stíšiť, tak... Ja neviem, či to naozaj bola tatinová duša. Ja som proste počula ten jeho hlas a ja dodnes budem hovoriť, že to takto bolo, lebo takto pre mňa bolo. Áno, to je tá moja pravda. Ale možno nejaký človek, ktorý týmto veciam rozumie viacej, by povedal, že to prehovorila tvoja duša, ktorá ti dala odpoveď na tú tvoju otázku a jednoducho stačilo sa fakt, že hlboko do seba ponoriť a nechať veci plynúť, netlačiť na pílu, byť nedočkavý a tak ďalej, hej, že a hlavne vyprázdniť ten pohár z toho korporátu, lebo ja už som bola vtedy vyše roka mimo korporát, čiže aj ten proces toho vyčistenia si hlavy bol veľmi potrebný. Vieš, lebo to prvé mesiaci mne tam išli stále ako veci, maily, to vieš, že som sa zobudila a ešte som riešila v podvedomí to, čo som mala zažívané, naučené. Zakorenené, vzorec. Tak, áno, že to máš úplne zápisy v tele, dá sa povedať. Hej, toto, čo dennodenne riešiš. Čiže aj ten rok toho odpočinku, aj keď už som teda, áno, si školila tie krásne moje firmy, úplne krásne aj priateľstva tam vznikli medzi tými ľuďmi, že naozaj si ma aj obľúbili, ale stále som cítila, že niečo tam nie je celkom tak, ako by malo. No a teda prišla táto odpoveď od tatina a ja som ešte dodala, že tati, a kto to bude kupovať? To bola prvá moja racionálna, hneď to moja mysel. Ako sa budeš živiť vôbec? Áno, ja si akože môžem malovať obrazy, ale kto to bude kupovať? A tam zaznelo to jeho, že ty sa ničoho neboj. Wow. A tak ma uistil tou jednou vetou, že ja som potom sa prebudila z tej meditácie, oproti mne teda ten oceán, vlny, bily, áno. A vedľa mňa sedel túlavý pes, ktorý netuším, kedy si ku mne sadol. On sa ma až priam opieral. Tam ich je veľmi veľa na tých plážach na Bali. A ja sa túlavých psov bojím. Hej? No, ale toho som sa nebala vôbec. Úplný pokoj z neho išiel. A pozrela som sa do jeho očí. On mal oči ako môj tatino. Jednoducho som tam cítila takéto potvrdenie, že to musíš uposluchnúť, že vieš, že keby ma prevalcovalo vtedy to ego a to moje rácio, tak si poviem, že fúha, čo ti ako strašne. Normálne zimopriavky mám z toho. Že ja malovať, ako som spomínala, ja nie som vyštudovaný umelec. Áno, že to, čo som ja potom začala tvoriť, tak som sa naozaj, ja sama akože som si nachádzala nejaké nové techniky, učila som sa, vzdelávala som sa. Ty si taký samouk. Áno. Aj keď chodila som na nejaké kurzy, lebo mňa takto, aby sme boli najasno, ja som maľovala od detstva. Od škôlky, dá sa povedať, že vždy som tvorila, keď sa dalo. A tatino bol ten, kto ma v tom podporoval, lebo on sám k tomu mal blízko. Čiže on bol ten, kto mi nakúpil farby, alebo dal mi priestor, nech malujem, alebo nakúpil mi plátna. Takže on bol ten, ktorý ma v tom podporoval. A tak som to cítila, že jednoducho aj v tejto chvíli prišiel, aby ma v tom podporil. Aby som naozaj už všetko ostatné odložila bokom a začala tvoriť. Wow, to je neuveriteľné. No. A spočiatku povedala si to niekomu, čo sa ti stalo? No, môjmu bývalému manželovi, áno, pravda. Pretože ja som hneď na druhý deň išla do kaviarne a založila som si stránku na Facebooku Anielské obrazy.
Odvtedy ona je vlastne funkčná, hej, to bolo niekedy koncom mája, myslím. A tak sa to začalo diať vlastne, že... Vieš, ako Mati, nehnevaj sa, ale toto keď mi povie zdravý človek, že niečo sa mu takéto udialo, tak človek sa pozrie a že asi je preplo, no nevadí, asi potrebuje čas. Aké boli reakcie od okolia? No žiadne, pretože asi minimálne 2 roky ja som o tom nikomu nepovedala. Ako stránka fungovala, obrazy som začala tvoriť, na stránke mi začali pribúdať followery, obrazy sa začali predávať a tak nejak organicky mi to rástlo, ale nikto nevedel, kto za tou stránkou je. Ja som sa nikde neukazovala, ja som nikde neukazovala. Taký anonym skrytý? Áno, len moje obrazy tam boli a nejaký teda popis k ním a tak ďalej. Ale ja som nikde sa neprezentovala, že to som ja. Hej. Ono to len tak nenápadne rástlo a obrazy sa predávali. Ja som popri tom ešte stále aj školila. Aj si školila. A ešte som si pribalila ďalšiu stoličku, ako ja tomu hovorím, že som ešte aj obsadzovala manažerské pozície pre jednu HR takú agentúru. Takže som ešte aj obsadzovala pozície. A vznikalo postupne to, že čoraz viacej aj finančnej hojnosti mi išlo z tých obrazov, ale veľmi veľa energie som dávala aj do tých školení, aj do obsadzovania pozícií. Takže ty si sedela tak na takých 3 stoličkách? Áno, áno. No a vtedy som urobila raz také rozhodnutie, lebo som si úplne uvedomila, že tak keď ja všetok tento čas, ktorý delím na 3, dám iba do maľby obrazov, a už teraz vlastne z toho mám najlepší príjem, tak to ako porastie. Vieš? A že budem čoraz viac tomu energie venovať, vzdelávať sa, rôzne techniky vymýšľať a tak ďalej. Čiže asi až po 450. obraze som sa rozhodla aj teda ukázať sa na verejnosť? Že to som ja, áno. Kto to vôbec maluje? No, áno. A aj som začala vtedy postupne tak ako keby, že tým mojim známym a tak hovoriť, že ale teda ja už toto robím aj 2 roky, hej. A najprv si aj tí moji známi napríklad niečo, tak ona si tam niečo maluje, no tak dobre, hej, tak si tam kreslí nejakých anielikov, ale keď som, ja neviem, po 2 rokoch vravím, že tak ale ja už mám nejakých 450 obrazov za sebou, hej, že fakt, že mne sa to veľmi ako, a hlavne v období Vianoc to proste začali tie objednávky chodiť a chodiť. No. Ide to ako teplé rožky cez tieto piky. Tak začali tí aj ľudia okolo mňa premýšľať, že asi to fakt myslím vážne s tými obrazmi. Po takom množstve predaných obrazov. No dobre. A je to také zaujímavé, že ja si ťa predstavujem na takej rannej porade, kde máš celý tím v tom saku a potom si ťa predstavím v nejakom ateliéri celú špinavú od tých farieb, šťastnú a naplnenú. Je to tak, že koľko energie človek dá do toho, toľko sa vráti? Tak to je určite. Že čomu venujeme pozornosť, to rastie. Tak to je proste. Hej. A ja to vidím aj teraz. Že keď poľavím v nejakom bode, či už ja neviem, na sociálnych sieťach alebo v tej tvorbe, tak aj postupne cítim, že tí ľudia ako keby, že ma nevnímajú. Hej? Potom, keď začnem zase viacej dávať, ja neviem, príspevkov a ukazovať sa, tak zase sa ozvú niektorí, že a už pritiahnem zase tou svojou energiou. Áno, ja som videla tvoj Instagram, ten je veľmi aktívny. Máš tam aj veľmi veľa followerov na umelkyňu, teda. Lebo stretávame veľa dievčat a žien, ktoré by chceli malovať obrazy, nedarí sa im to, ani byť známe, ani sa tým živiť. Áno. Takže ty si taká jedinečná a tebe sa stal taký zázrak životný. Však? No, je to možné, ale stále, keď sa vrátim k tej prapodstate toho, že vlastne my sa tu rodíme, aby sme si zažili ducha v hmote. Nie je to naopak. Hej, že niekto si myslí, že my sme tu tá hmota, alebo teda verí tomu, že my sme tu tá hmota a
A tak snáď niekde je tá duša, ktorá tu sem tam niečo prehovorí a kto vie, čo bude potom, keď odíde. Nie, je to naopak. My sa tu ako duch rodíme do hmoty, aby sme si okusili tú ľudskú skúsenosť. A prevažná väčšina tých vecí, ktoré my zažívame, tak si tvoríme sami. Hej? Že sú nejaké strategické milníky, ktoré nás v živote pravdepodobne postretnú, pretože je to ten plán tej duše, že čo si tu prišla zažiť, tak v nejakom veku niečo príde, čo nás prefliaská, prebudí. Ja tomu vravím, že zrážka s kamionom a nemusí to byť teda fyzicky úplne to, ale príde nejaká veľká lekcia, ktorá nás preberie. Ale veľa toho ostatného si tvoríme sami. Hej? Čiže možno tá tvorba tých obrazov je taká silná symbolika toho, že ja to vnímam tak, že ja si ten život tvorím. Hej? A veľakrát, keď si vytvorím nejakú sračku, jak som ti to hovorila už, mám, že môžem také slovo. Môžeš. Katežinka tu aj do kokotov tu nadávala aj takže úplne v pohode. Sme tu taký freestyle.